Chceš aj ty, aby každá návšteva, ktorá od teba odíde, hovorila, že mali tú najlepšiu, najšťavnatejšiu veľkonočnú babu? Tak si tu správne. A teraz ti ukážem krok po kroku, ako ju urobíme. Všetky suroviny, ktoré použijem, som dal aj do popisku videa. Údené varím s bobkovým listom, cesnakom, celou rastcou a celým novým korením. Cca 20 minút varím klobásu s krkovičkou a 45 minút varím bôčik s plecom. Keďže rád robím kompromisy a nechcelo sa mi so sebou hádať, tak som použil aj žemle, aj rožky. Aby sa vám čo najľahšie krájalo pečivo, tak krájajte so zúbkovým nožom. Ide to potom samo. Pečivo sa snažím nakrájať na rovnaké kocky, aby to vyzeralo ako má. No a za ten čas, ako sa chladí mäso, tak ideme chystať ďalej. Cibulu nakrájam na drobno a osmažím ju do zlatova. Ja ju budem robiť na gíčku prepustenom masle. Áno, mohol som použiť aj bravčovú masť, ale toto maslo sa mi k tomu hodí viac. A na bravčovú masť ešte príde. A medzi časom si nasekám ešte nadrobno petržlenovú vňať a nasekám aj medvedí cesnak. A ja si tie bylinky potom rozdelím na dve polovice, takže ich použijem na dvakrát. Prvú polovicu tých byliniek použijem už, keď sa mi teraz smaží tá cibulka, a keď už bude skoro zlatá, tak vtedy tam hodím ku nej tie bylinky. Cibuľu sa snažím smažiť tak do zlatova a keď už bude ten čas, tak tam hodím tie bylinky. Samozrejme, bylinky tam nechám iba chvíľočku, nech pustia chuť a vôňu a dávam zo sporáku preč. Teraz prichádzame na tú časť varenia, ktorú ja mám asi najradšej. To je krájanie mäsa a jeho koštovanie. Mňam. Mäsko si tiež nakrájam na nie veľké, ale ani nie malé kocky a snažím sa tiež rovnomerne to krájať. V popisku videa nájdete, koľko som čoho použil. Niekomu sa možno bude zdať, že na toľko množstva pečiva, že krájam strašne veľa mäsa, ale tá veľkonočná baba má byť najlepšia, akú ste kedy jedli. A myslím si, že netreba šetriť. Tento bôčik si otrhám, ten sa mi ľahšie trhá, ako by som ho mal obrezávať. A potom si všimnite, v tom bôčiku sú také šlachovité časti, ktoré, keď by sme nechali v tej babe, tak by nám chrupali medzi zubami. Takže pokiaľ ich tam vidíte, tak ich vyrežte. Bude to určite lepšie. Teraz vám ukážem, prečo som klobásu nevaril tak dlho, ako aj ostatné mäso. Práve preto, že ostala taká šťavnatá a všetku tú chuť teraz pustí do tej baby. Samozrejme použijem aj z toho vývaru, kde sa varilo to mäso. Oddelím si žltko od bielok a idem urobiť ten najbrutálnejší sneh, aký ani v Alpách nemajú. Dal som na začiatku štipku soli a teraz už len metličkujem. Použil som 10 vajec. Nepochybujem o tom snehu, že je dokonalý, ale nad hlavu som si ho nedával. Poriadne vyšľahám žltka a môžeme ísť konečne na to. Do celej tejto zmesi veľkonočnej baby som použil deci mlieka a cca deci a pol toho vývaru z údeného mäsa. Pridám to žltko vyšľahané, pridám cibulku s tou petržlenkou a medvedím cesnakom, teraz pridám aj tie čerstvé bylinky, ďalej dám muškátový oriešok a čierne korenie. Teraz som ešte nesolil, pretože neviem, aké to bude slané z toho mäsa, takže keď si to vymiešam, okoštujem a keď tak trošku dosolím.
Miešam to, ako by som to povedal, tak s citom. Nechcem zničiť tú konzistenciu tej žemle. Teraz je ten čas, kedy dám sneh a jemne ho tam vmiešam. Mne to s tou rukou ide ľahšie. A prišiel čas aj na bravčovú masť a vymastenie pekáča. Napíšte do komentára, že či potom vy vysýpate pekáč múkou alebo strúhankou, pretože ja to nerobím a vôbec mi to nechýba. Sporák mám predohriatý na 180 stupňov. Ja som tu babu piekol približne hodinu. Po 45 minútach som ju vyskúšal a vedel som, že jej ešte treba. Malý trik, posledných 5 minút som pridal na 220, aby mala brutálnu kôrku. Ani som sa nenazdal a polka plechu bola fuč. A už neostáva nič iné, iba ju naservírovať. Ak sa vám video páčilo, inšpirovalo vás, možno ste sa naučili niečo nové, alebo ju robíte podobne, alebo ju robíte inak, kľudne napíšte do komentára a dajte mi vedieť, ako ju robíte vy a či ju vyskúšate aj takto. A určite vám sľubujem, že keď ju robíte takto, tak povedia, že bola fantastická. Dobrú chuť a dovidenia.